Najlepšie kamarátky. 8. časť. Hrajú. Elizabeth a jej malé babetko. Lily. Alex. Táňa. Sonička. Veronika. Rúženka. Leo. A Baška. Spinkáme, zlatičko, spinkáme. Mamo, čo je? Čo? Mamo. Zlatičko, pomyslela som si, že mohli by sme ju dať potom do tejto postele, keď bude väčšia. No, áno, ale zobudil si ma. A malička spinká. No, ona je tak zlatá. No vidíš, tak ju nechaj, dobre? Dobre. Tak, Leo, toto je môj dom. On je krásny, fakt. Prepichový. Vila. Však, áno, vila. Leo, ja asi rodím. Čože? Zavolám doktorku. Áno, ja sa tam nedostanem sama. Dobre, počkaj. Prosím vás, pomôžte nám. Moja priateľka rodí. Hneď tam budeme, počkajte. Ale ona nechce čakať. 2 minútky. Zlatko, musíš 2 minútky počkať. Dobre, dobre. No. Dobrý deň, už som tu. Prosím, choďte tam. Dobre. Tak, zhlboka dýchajte a za chvíľu vám pôjde von vaše bábätko. Už je vonku. Ono je také zlaté. Ale vôbec sa nepodobá na mňa. Podobá sa na toho Alexa. O, prepačte mi, ja nevládzem. A už, hej, je vám niečo? Som v pohode. Viem. Našťastie. A Zlatko, vieš, prečo sa nepodobá na teba? Prečo? Lebo je to Alexové. No vlastne, hej. Ideme, vlastne, domov. Ty si doma. No. Ale potrebujem ísť za Lily. No, myslím, že môžeš. Môže, pani doktorka? Áno, jasné. Tak ja si tu pospím a ty choď. A čo malá? Veď ju zober so sebou. Dobre. Joj, Lily bude určite krásne dievčatko. Ahoj, Elizabeth. Ahoj. Tíško, malá spí. Moja nie. Nie. Je zlatá, aj tvoja. Nechceš jej povedať tú novinku? Akú? Ja, jasne viem. Vieš čo, Lily? Áno. Alex ma požiadal o ruku. Fakt? Tak gratulujem. Alex? No, hej, požiadal som ju o ruku. Super, nie? Áno. Pôjdeme na svadbu? Jasné. Ja už budem musieť ísť, nemôžem sa tu zdržať dlho, lebo som teraz rodila. Fakt? Áno. Ja pred niekoľkými hodinami. Dobre. Tak, čaute. Ahoj. Zlatíčko. Áno. Nemohli by sme mať ešte jedno dieťa? Prosím, chcem mať 2. No, dobre. Tata. Tam ho spinkať, počkaj. O niekoľko dní sa Elizabeth priznala, že je tehotná. No, aj to zistila. A bola šťastná. Zlatíčko, som tehotná. Čiže? Áno, ďalšie dieťa. Chápeš to?
super, že je to super. Aha, ďalšie dieťa. Pane, vaša manželka, alebo neviem, čo to je vaša priateľka. Už porodila, nechcete sa pozrieť na malú? Áno, chcem. Tak choďte do pôrodnej sály. Počkať. Toto, čo som teraz odpadol a mám dve deti, to sa mi snívalo. Áno, vaša manželka. Priateľka. Budúca manželka, no to je, no. Má jedno dieťa. Dievča. To už viem. O, Zlatko, ona je taká zlatá. Ako ju nazveme? Lili. Čo ťa to napadlo? No, len, že... keď som odpadol, no tak sa mi snívalo, že máme dve deti a jednu sme nazvali Lili. A teraz si išla ďalšie porodiť. Ty si trúbka. To je skutočnosť. A čo tá sestrička? Tá sestrička o ničom nevie, veď my máme dve deti. Veď máme Lili a oni ju. Fakt? Áno. Aha. A kde je Lili? Lili? Veď ju predsa stráži moja kamarátka Lili. Idem za ňou. Počkaj. Ahoj, Lili. Ahoj. Strážim ju, neboj sa, spinka. Dobre. Moja Lili už porodila. No to je super. Lili mi rozprávala. Lili, už som celá popletená z tých mien. To som ja a tvoja dcera. Tak Elizabeth mi rozprávala, že toto už porodila. Ja som celá popletená. Hej, ty si taký popletko. Počkaj, dám ju spať. Ešte tú gumičku dám dole a už to bude. Jaj, si v pohode? Hej. No a čo si to chcela hovoriť? Že Elizabeth bude mať s tebou svadbu. No áno, požiadal som ju o ruku. No super. A kedy? Za 2 týždne. Super. No. A za týždeň príde Elizabeth domov, takže. No, super.